Ľud sloní mi na historické budovy! Počkáme ešte na posledný príklady. Vítam! Ako som hovorila, vietor dúl do začiatku od severu na juh, čiže cez tú Lazovnú a cez dnešnú Bakošovu, tedy Sarsku, sa dostal oheň sem na námestie. Keď prišiel sem, začal ten vietor sa stáčať a hústal najprv na dolnú a potom na hornú. Takže k väčšiemu nešťastiu sa preto pred 3 hodinou obrátil a začal buď vietor od západu na východ. Tu nie len celá dolná ulica, ktorý sa pri Kamerhofe založená, strana juhu a celým jezdu. Hlboká noc! Všetci spia a mesto ľahá plameňom! Ľudia! Vstávať! Oheň! Vražda! Vstávať! Vstávať! Oheň! Vražda! Utekajte! Zachránte svoje životy! Nezaťažujte sa majetkami! Bežte k rieke! Obyvatelia precitnúši z prvého sna od veľkého strachu nevedeli, čo si Oheň sa obracia k Matejovmu domu! A studňa je jak prales. Druha plišia ani noha! Je to nebezpečné, plameny sa dostávajú k hradným delám! Nepribližujte sa! Stane to bokom! A všetci pre istotu zapchať uši! Pretože keď ten praž vybuchne, tak to urve dekel ako v Moskve! Tuto poďte! Tuto stane to! Polkruh až sem, prisúďte sa sem viacej na stranu, viacej na túto stranu! Do polkruhu! Budete čítať? Je to nebezpečné! Otče, zdrhajte s tým psom preč! A malé deti, čo sa boja hluku, chodte Nebojte, nie je to naozaj s tým farár, chodte s tým dozadu. Choď dozadu so psíkom, aby ho nešľahlo, keď to vybuchne. Tak bude s nami amen. Chcete prečítať najprv? Áno. Ľudia, zostaňte tu, nepribližujte sa, pretože v týchto priestoroch je uložený mestský strelný prach, najkvalitnejší v Európe. Ideme zachrániť to sa vás. Chlapci, rýchlo utekajte preč! Utekajte preč! Ľudia, horí, cítim ľudské meso! Hasne ho! Hasne! Doktor! Rýchlo! Rýchlo, zachránte ho! Ľudia! Strelný prach mesta vybuchol! Neboj nič. Porežíš to. Rýchlo preč! Vybuchol prach!
Dobre, takže videli ste, ako to tu mohlo vyzerať. Matejov dom je tento dom, kde bola naozaj sklad zbraní, diel a pušného prachu, okrem iného teda samozrejme. A keď si pozriete, tak hneď vedľa je slovenský kostol svätého Kríža, ktorého sa ale ten oheň takmer vôbec nedotkol. Zhodou okolností, mal šťastie, zhorela len časť strechu. Sleduje, čo sa deje. Prosím vás, niektorí nesiete šatle, poďte sem k stredu, ako nestúpnete sa v ale nebudeme vytresovať naozaj, nech sme poslali za Ti, čo zapálili naše krásne mesto! Uj! Hanba! Hanba vám! Za trest tu budete robiť! Povedzte, aký osud ich stihol! A podľa mňa veľmi mierny! v mestskom dome, čiže v starej radnici, dnes nazývanej aj pretórium, vedľa nemeckého kostola zhorelo celé poschodie až po poradnú sieň. Z podzemia, kde bola väznica, tu na poslednú chvíľu zachránili 6 väzňov. Úplne pustá. Generál má len o málo menšie zlomy mediál a špeciál i ostatné malé zlomy nad mestskými bijúcimi hodinami úplne sa roztopili. Alebo podobné, a ani to vydláždenie nezostalo. Mnoho meríc obilia a ovca s inou pohotovosťou potrebou bolo v popol obrátené. Pekný kapitulský kostol však horko ťažko zostal ochránený a tu a tam sa vyskytol plameň, bol však uhasený, hoci pálčivosť ohňa bola tak veľká, že pínové píšťaly na novom orgáne sa roztopili. Za to si mohli tak kúpiť chleba a vodu, aby ste boli v obraze. Žiadne pivo! Všetku prácu, ktorú odrobiedli, samozrejme bolo treba zaplatiť, ale tie peniaze, ktoré mali dostať oni za prácu, dostalo mesto na to, aby si tie ruiny vlastne mohlo dať. Však škoda bola 2 milióny! To by museli žiť ešte dodnes! Ja žiť dodnes! Keď si predstavíte, že práca v okovách, to znamená, oni mali stále na rukách nejaké tie železá, boli stále priviazaní, ťažké to bolo, nepohodlné a museli verejne pracovať, museli si ten dlh v podstate odpracovať na tom, že robili najťažšiu a najšpinavšiu a najnebezpečnejšiu robotu pri odstraňovaní práve. To môžete ukončiť. Ospravedlňujem sa. Rajda za to môže. V každom prípade musíte si uvedomiť, že tých 132 ľudí bol skoro každý tretí človek v centre mesta, takže to bola naozaj veľká pohroma. Tým ľuďom zhorelo úplne všetko v tých domoch. Tým, že bola úroda už v domoch a v skladoch, oni nemali kde bývať, nemali čo jesť, nemali si to za čo kúpiť, lebo im všetko zhorelo. Takže to bola naozaj veľká pohroma. Mária Terezia teda nielen odpustila nejaké tie vločky,